Oh.
Oh, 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 oh
Tak nachádzame sa v Zlatých klasoch na vynikajúcej zábave a o našu dobrú zábavu sa starajú vynikajúce kapely, ako je Mário a Grezgen a samozrejme moji obľúbenci Gypsy Mackenzie. Máte krásne trička. Ďakujeme. Takže tie trička boli tiež poslané z Anglicka. Jeden kamarát nám to urobil, Peter Kotlar, ktorého pozdravujeme a ďakujeme mu veľmi pekne za tie krásne trička. Čo má nové skupina Mackenzie? Nové. Chváľte sa, preháňaj. No akurát, asi ja odchádzam 17.9. a naradím ma zatiaľ na klavesi Alex Lacko. A vrátim sa o mesec alebo o dva, no maximálne. Ó, tak to ma mrzí, Marečko. Musím, z povinnosti nejaké rodine, tak musím. Nahrávate nejaké nové CDčko? Teraz útorok ideme nahrať. To bude demovka, nebude nové. Nové bude až na Vianoce možno. Vianočný CDčko, už budem aj ja doma, takže... Máte svoje pesničky alebo nejaké kradnete, alebo počula som, že veľce kradnete pesničky. To každý jeden si to kradne, vieš, po jednu, po dva let. Na Vianoce budeme si mať vlastné pesničky. Také nejaké vianočné? Áno. To sa veľmi tešíme. No, aj ja, aj my. Bude aj nejaký vianočný videoklip? Bude, teraz tiež mal byť, ale nebolo na to čas, lebo ideme hrať na druhý týždeň do Belgicka. Takže bude možno o dva týždne bude nejaký klip. Stále hrávate, stále ste vyťažení. Stále to, trikrát do týždňa. Minulý mesiac sme hrali 9 dní za sebou. To čo bolo pre Boha? V Pavlovciach boli také oslavy, svadby, takže 9 dní za sebou a už nám to išlo strašne na nervy. Teraz v podstate je koniec leta, tak ste mali všelijaké festivaly určite. Áno, pozvali nás všade, ale už boli sme obsadení dávno, už 3-4 mesiace dozadu. My už máme plné toho. Teraz už máte aj Silvester určite. Áno, aj Silvester, aj Štefánsku tu máme. Tu Štefánska budeme tu v Zlatých klasoch u NSA. No a jak sa vám hraje v Zlatých klasoch? Tak ako vždy, najlepšie. Ako doma. Čo budete na usporiadateľa Ernesta Šípoša? To je veľmi dobrý človek. Srdcový človek, no. Čestný je veľmi. A takému chodíme rád hrávať. Kde vás môžeme vidieť na budúce?
To na budúce budeme 14. Pitone a 15. budeme v Podkove novým klubu. Neviem, arena, či neviem, ako sa to volá. Nie, to arena je tu. V Bratislavi Petržalke bude teraz Jerika nový otvorila, takže... Áno, to sa volá Olympic. Olympic, presne. Áno, vieme, že otvárajú nový podnik, boli sme sa tam už pozrieť a je to veľmi pekný podnik. Tak máte sa na čo tešiť určite a je samozrejme aj ľudia, ktorí tam budú chodiť na zábavy. No a tak súkromí, čo máte nové? Nejaké deti nejsú na ceste? Chcem povedať, Alexovi sa narodilo teraz krásne dievčatko. Veľmi krásne, ja šťastný, vidím, stále sa s ňou fotia. Nech bude zdravá hlavne. Tak veľká gratulácia. Ďakujem. Jak sa cíti čerstvý otecko? Jú, šťastne, pekne. Tak prajeme hlavne veľa zdravia a šťastia. Ďakujem. Tak páni, ja som veľmi rada, že som vás zase po dlhšom čase videla, lebo už dosť dlho sme sa nevideli. Dúfam, že sa uvidíme čo najskorej zase. Prajem vám veľa zdravia a šťastia, Božieho požehnania, hrajte. Teraz pôjdu zase sviatky, takže aj pekné sviatky, lebo však to je za 3 mesiace, takže to už je hneď. No, hrajte, lebo vám to ide, ja vás mám rada a stojíme pri vás. Bez hudby nebudeme, to je naša práca, to je droga. Bez nej nebudeme, takže snažíme sa byť čo najlepší. Držím vám palce. Gypsy Mackenzie. Ako televízie Roman Požmatár, nachádzame sa v Zlatých klasoch, kde sa o našu dobrú zábavu starajú vynikajúce kapely Gypsy Mackenzie a Mario Agresgeň. Po mojej lavici usporiadateľka, jedna z usporiadateľiek, krásna Rozália. A samozrejme túto akciu usporiadáva zase aj tvoj otec Ernest Šípoš, ale ten dneska je indisponovaný, povedal, že má veľa roboty, tak nebude rozprávať, ale budeš rozprávať ty. Ako vyzerá dnešný večer? Ahoj, Evička. Takže dnešný večer vyzerá veľmi dobre. Ospravedlňujem sa za otca, že nemohol dať rozhovor, ale má veľa roboty, nevie, kde mu hlava stojí. Na dnešnej zábave nám hrá Gypsy Mackenzie a Mario Agresgeň, ktorý si myslím, že spravia veľmi dobrú zábavu. A momentálne máme skoro celú sálu plnú. Ľudia nám chodia, hľadajú si miesta, ale miesta už pre nich bohužiaľ není. Preto prosím ľudí, že keď na budúce dojdu, tak rezervovať si miesta vopred. Je to 100% istota. Čo chystáte na budúce a kedy? No, na budúce to bude dátum pravdepodobne 27. október, na ktorom bude moja obľúbená skupina Kovač Band a ešte Mária Grazgan samozrejme. Bohužiaľ, je mi ľúto, že ja na tej zábave nebudem. Prečo? Možno dojdem až niekedy o 2. o 3. ráno. Budem pracovne tiež mimo, budem fotiť svadbu. Takže tak. Áno, ináč okrem toho, že Rozália usporiadáva takéto krásne akcie, aj je dobrá, vynikajúca fotografka, musím povedať, spolu s jej bratom, ktorý chodí kamerovať spolu s tebou, je to tak? Áno, je to tak. Chodíte kamerovať svadby, oslavy, zábavy a tak ďalej. Všetko okrem pohrebov. A som počula, že čakáš bábätko, tak veľká gratulácia. Ďakujem pekne, ďakujem. A nech sa darí, nech je zdravé. A to si myslím, že to je najpodstatnejšie, to zdravie. Presne, tak ďakujem pekne. Tak my sa tešíme na ďalšiu akciu, ktorú usporiadate, lebo robíte to veľmi dobre na vysokej úrovni, to si naši diváci môžu aj všimnúť a my vám prajeme len to najlepšie. Ďakujem aj vám podobne. Ďakujem pekne. Rozália Šípošová, usporiadateľka dnešnej akcie. We'll be right back.
Stop!
Saz, olo, ir, šlebo, naša.
Hey, yes! I saw the world.
Let me show you.